Dokonca premiér tento týždeň povedal dosť silný výraz, že teda strany Za ľudí a SaS sú populistické strany. Korektný jeho názor z vášho pohľadu? Len preto, že nesúhlasia s ním, asi v tomto kontexte to povedal. Igor Matovič, tak no. Viete to ako... Ako keby vlk obvinil lišku, že loví sievky. To, samozrejme, že to je populistné.